Martin Kurúc je tento sympatický muž, ktorý vyrába drevené, módne doplnky a robí naozaj krásne veci, ktoré si ukážme, aby sme potom mohli aj rozprávať. A Zdenka, neviem, či máš drevené. Hej, jasné. Nemáš, ale... Máš drevené? Neviem, či máš drevené. Nie, nie, silikón. No to je nádhera. Ty, kokso. Ale toto sú veci, ktoré sú naozaj prepracované, krásne, vyrábané... S láskou. Na mieru? No na to mieru, ťažko. Podľa toho, ktorej žene sa čo hodí. Takže každá žena má inú tvár, pleť, tak, a niektoré účest, ženy nepoznajú mieru. Presne. Vy viete aj posúdiť, že... Trošku sa už v tom vyznám, orientujem, jemne. Výborne. Sú to len naušnice, alebo vyrábate aj iné veci? Vyrábame iné veci, napríklad... Manžetové gombíky. Pre ženy. To je už pre pánov. Toto sú manžetové gombíky, áno, ktoré sú aj pre Sagana. Tak, také niečo väčší už model, to je drevená kapelka. Hey. Z akého dreva sa to robí? Je to špeciálne? Toto je konkrétne dubové drevo. Ale mám aj model, konkrétne tu na nie. Vyrábam z palisandrového dreva, masívne drevo, to už je vzácnejšia drevina, exkluzívnejšia. To znamená, že aj exotika, aj exotika. Také naše... Exotiku používam aj u tých náušnic, ale náušnice sú kombinácia so striebrom, nejaké tie minerály, ako tyrkys, malachit a podobne. A môžem to? Áno, nech sa páči. A vy si to aj navrhujete? To je kabelka na ja sebaobranu, vieš? Ja to spracujem. To je kabelka na sebaobranu. Aj na ano, seba, aj. Toto aj na seba útok. A ešte máme tu náušničky. Aj tak troška na krajanie zaranžikovné. Môžeš toaster robiť. Presne, toaster. Ženy si pýtajú, aké chcú, alebo vy máte kolekciu a vyberajú si. Pri náušničkách sa mi stalo asi zo trikrát, že napríklad chceli mačičky. Som modeloval mačičky, hlavy mačičky, s očičkami, s nožtekom, so všetkým. Ako dlho to trvá? Lebo od toho návrhu do spracovania nejakých odhadom, poviem, deň, niektoré trvajú týždeň. To je taká miniatúrna práca, len taká piplavica. Lebo každý detail tam sa treba s tým vyhrať. Zdenka má rada diamanty, a tak, teda neviem, ale máš... Áno. Drevené diamanty. Že či by sa to dalo spraviť aj s... Určite, len ten diamant by trebalo niekde vyťažiť alebo ukradnúť, kúpiť. A Zdenka dodá, ona dodá. Potom nie je problém. A prichádza ďalší host, zlodej diamantov. Vašej show, zlodej diamantov. Aj s takýmito krabičkami to vyrábate? Áno, robím nie. Súčasť ako štandardne dodávam v takýchto papierových krabičkách, ale keď už niekto chce špeciálne, tak dodám buď to v takýchto orechových krabičkách, respektíve z orechového dreva, toto je konkrétne čierny orech, alebo potom z dubového dreva. Keď chce niekto špeciálne, že chce darček, venovanie, tak vygravírovať nejaké venovanie, meno a tak ďalej. Tak sa dá. Držím palce v ďalšej práci. Všetko dobre. Krásne. Martin Kurúc vyrába takéto drevené módne doplnky.